Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána a Spasiteľa Ježíša Krista. Milé sestry, milí bratia, milí priatelia, milí spoloobčania, opäť nám prichodí chvíľa, aby sme si pripomínali myšlienku z Evangelia, že tak Boh miloval svet, že dal svojho jednorodeného Syna, aby nikto, kto v Neho uverí, nezahynul, ale mal život väčší. Táto myšlienka určite sprevádzala mnohé rozjímania v chrámoch, či večerných modlitebných stretnutiach, alebo osobnou štúdiu svetého písma, evanielii, či starozmúvnych proroctiev. A ja osobne som sa počas adventných príprav rád vhlboval aj do hlbšej histórie spásy, najmä som sa zaoberal myšlienkami proroka Izaiáša, ktorý temer 7 storočí pred narodením Paríša Krista bol povedal, že panna počne, porodí syna a dá mu meno Immanuel, čo znamená Boh s vami. Táto myšlienka určite rezonovala mnohými rozjímaniami aj v tohto ročných prípravách. Ja som sa osobitne dotýkal aj Izajášovej výzvy k tomu, že je treba upravovať cesty prichádzajúcemu Božiemu vyslancovi. Že treba urovnať hrbolaté cesty, že treba urovnať to, čo je navýšené, aby sa znížilo, to, čo je hlboké, aby sa nadvýšilo. A určite nemyslel na geografický relief. Myslel na pomery medzi ľuďmi, medzi svojimi súčasníkmi. A nakoniec, zrejme aj s pocitom doby, akú prežíval, toto povedal a nezabudol pripomenúť, že si uvedomuje, že to slovo bude znieť ako hlas volajúceho na púšti. Po storočiach sa k tomuto vrátil Ján Krstiteľ. Citoval presne tieto slova, ale tiež s pocitom, že ešte stále ten hlas znie ako hlas volajúci na púšti. Isté si postavil otázku, že by sa za tie storočia nič na tom svete nebolo zmenilo že by svet nebol pochopil význam porozumenia, svornosti, vzájomnosti. A je celkom prirodzené, že po ďalších dvoch tisíc ročiach sa aj my túto otázku staviame. Staviame si aj v citáciách, rozjímaniach. Osobne častokrát zdôrazňujem, že mám niekedy pocit, ozaj, že i naše kniažské kázania znejú ako hlas volajúceho na púšti. Počas občianskej vojny v Jugoslávii mi, bola mi postavená otázka, či si nemyslím, že bolo zbytočné 2000 rokov zvestovať Evangelium, pozývať ku láske pokoju, pokoju, svornosti, odpúšťaniu, keď hľa, čo sa nám deje, vraždíme sa navzájom, ničíme hodnoty. Tu som sa zmohol iba na jednu proti otázku. Opýtal som sa dotyčnej... Či si vie predstaviť tento svet, keby nebolo bývalo zvestované 2000 rokov evanielium? Totiž, keby ľudia neboli pozývaní k spôsobilosti odpustiť si navzájom, tolerovať sa navzájom. Vtedy ma napadá myšlienka Ježišovho vyjadrenia v podobenstve o hrivnách či talentoch, kedy už vtedy povedal, že si vedomí, že zhruba len každé štvrté semeno siatého toho slova o pokoji urodí. A tie tri, žiaľ, jedno padne na skalu, jedno padne do trňa, jedno na cestu. A teraz si my možno myslíte, čo to má spoločného s Vianociami? Prečo o tomto hovoríme teraz? No jednoznačne preto, že sme svetkami naozaj toľkej krutosti. Včera večer sme sa, sa nás dotkla správa z, z Berlína, z Cirichu, z Ankary, predtým z iných miest. A tu človek naozaj sa spýtuje, v čom je problém? Dokonca počul som takú myšlienku, že by sa bol pobil Mohamed s Ježišom, či Allah s hospodinom. Nie. My sme sa pobili. My sme vyhnali tie základné princípy dokonca aj v janočného posolstva tej anielskej piesne, ktorú spievali anieli nad Betlehemom, keď sa Kristus narodil, volajúc Bohu na chválu a slávu, ale ľudí dobrej vôle pozývajúc ku pokoju. Milí priatelia, práve k, ku tomuto pokoju chcem pozvať aj ja v tieto veňanočné chvíle, ktoré i keď v tieni diania vo svete budeme ich prežívať. Nevineme sa určite ešte mnohým svedectvám o tom, že tie hrbolce, tá krivolaká cesta tohoto sveta a taká rozvrátenosť sveta ešte stále nás poznačujú a vydáva svedectvo, že sme nepochopili zmysel tej výzvy ku pokoju a ku dobrej vôli. A ja preto chcem želať našim rodinám, nášmu mestečku, našim chrámom silné a láskyplné spoločenstvo, ktoré si naozaj vydá svedectvo vo zájomnosti, že sa chápe, že si vie pomôcť. Nielen vinšom, ale aj skutočným aktom. Ako to apoštol Jakub povedal, že i vieru možno dokázať najlepšie konkrétnym skutkom. A i do nového roku, prichádzajúceho roku pána 2017, želám, aby tento princíp platil. Prajeme si ho všetci, no nevšetci sme si vedomí toho, že aj od nás máličkom, ale v mnohom závisí, ako si budeme nažívať, ako si budeme vychádzať, ako si budeme rozumieť, či si pomôžeme navzájom a či si navzájom dokážeme odpustiť. Vyprosím preto hojnosť božieho požehnania ku sviatkom i prichádzajúcom roku 2017.